Cestou do Florencie sa v lietadle cítili ako v chladničke a dnes im pre zmenu na letisku nepristála batožina. Dobrý večer. Naše volejbalistky sú už doma. Prehra s Bulharskom ich bolí, ale vedia aj to, čo na európskom šampionáte dosiahli. Po 12-ročnej nadvláde sa hádzanárky Michalovskej Juventy poprvýkrát netešili z majstrovského titulu. A tak ich ambície pred novou sezónou sú úplne jasné. Vrátiť sa na trón. Ide im to aj bez najväčších hviezd. Basketbalisti Spojených štátov si zaistili postup do vyraďovacej časti majstrovstiev sveta už po druhom zápase. 9 dní atletických bojov na svetovom šampionáte v Budapešti završilo štýlové zlaté vystúpenie holandskej štafety žien v pretekoch na 4x400 metrov. Futbalisti Neapola odštartovali novú sezónu série A, ako sa na úradujúceho majstra patrí. Po úvodnom víťazstve na trávniku Frosinone ovládli aj domáci súboj proti Sassuolu. Keď v úvodnom kole vybehol v záver zápasu na trávnik Getafe, stal sa 16-ročný útočník Lamine Yamal historicky najmladším hráčom, ktorý za Barcelonu v La Lige nastúpil. A v ďalších dvoch už hral v základe. Aj o zázračnom chlapcovi z Barcelony, ale najmä o šanciach Slovana a Spartaka na prienik do skupín európskych súťaží bude podcast Prvá liga o 22:30 na JOJ24. A ešte dobrá správa na záver. Anna Karolina Šmídlová zdolala v 3 setoch Ukrajinku Bindlovu a postúpila do druhého kola záverečného Grand Slamu roka US Open. Na konci športu sme aj my. Dovidenia opäť zajtra.